O 8 týždňov sa budú konať majstrovstvá Slovenska SAXT v kulturistike a klasickej kulturistike mužov. V poslednom období bolo už uverejnených viacero informácií. V podstate, keď by sme mali uviesť, čím sú ešte zaujímavé tieto majstrovstvá Slovenska, treba samozrejme uviesť to, že začína sa v tomto období masívna propagačná kampaň, ktorej cieľom je pritiahnuť nielen bežných fanúšikov kulturistiky, ale osloviť aj bežnú, širšiu športovú verejnosť, aj takých ľudí, ktorí v živote na kulturistickej súťaži neboli, a vyvolať u nich záujem o našu súťažnú kulturistiku. V tomto momente už úspešne prebieha predaj vstupeniek, dajú sa kúpiť, ako väčšina čitateľov vie, prostredníctvom siete Ticketportal, a niektoré, hlavne VIP stoly, už sú v tomto momente vypredané. Čím budú ešte zaujímavé, určite to budú nevšední, alebo v tejto dobe nevšední hostia, ktorých by sme tam radi privítali. Budú to zástupcovia súťažnej kulturistiky zo 60., 70., ale aj 80. rokov, hviezdy slovenskej, ale aj československej kulturistickej scény. Môžem menovať inžiniera Višného, inžiniera Juráša, inžiniera Urička, doktora Minažika, Tona Holiča, ale aj prezidenta asociácie magistra Michala Čaplu. Postupne nám chodia prihlášky jednotlivých pretekárov, samozrejme je medzi nimi spústa reprezentantov, všetci členovia širšieho aj užšieho reprezentačného kádra. V tejto súvislosti by som chcel upozorniť na splnenie základnej povinnosti každého pretekára, to je prihlásiť sa na súťaž, pretože neprihlásení pretekári okrem toho, že budú musieť zaplatiť výkonným výborom schválenú sankciu finančnú, budú mať problém sa následne dostať do haly a do miestnosti na prezentáciu, podobne aj ich tréneri. Na záver by som chcel všetkých divákov potenciálnych čo najsrdečnejšie pozvať na naše majstrovstvá Slovenska.